Toto by bola jedna časť tých mocinových funkcií. Ďalšia časť mocinových funkcií je taká, kde N-ko je záporné. Áno. To znamená, máme funkčný predpis y rovná sa x na n. Toto rovná sa by som mohol dať dlhšie, aby sa to nemýlilo s dvojbodkou, že? Čiže y rovná sa x na n, ale zároveň n-ko je záporné, ale n-ko bude znovu párne a n-ko, no, párne bude tu a tu bude nepárne, aby nám tá logika sedela. Hej. Dobre, takže poďme skúsiť najskôr nejaké hodnoty tu na preskúmať. Takže n-ko je záporné a je nepárne. Takže napríklad prvé n-ko, ktoré by som asi riešil, by bola minus trojka, že? Alebo ešte lepšie a jednoduchšie minus jednotka. A to druhé by bola minus trojka. Takže tu nám bude funkčný predpis, y rovná sa nejaký a tu bude nejaký. Ja si toho napíšem najskôr sem nižšie a vyskúmame, čo to vlastne znamená. Ak je to x na n, tak to bude na minus prvú. Ale z pravidel umocňovania platí, že sa to dá prepísať aj ako 1 lomeno x. To je na prvú, ale to na prvú nemusíme písať, čiže je to 1 lomeno x. Takže v tomto prípade y rovná sa 1 lomeno x a v druhom prípade y rovná sa x na minus tretiu. Ale zase, ak máme záporný exponent, vieme zlomok ako keby otočiť alebo vyjadriť ho menovateľom, ale už skladným znamienkom. To znamená 1 lomeno x na tretiu. Čiže tu sa bude y rovnať 1 lomeno x na tretiu. Dobre? Toto zmažeme, to nepotrebujeme už. To bola len bočná úvaha. A teraz x zoberieme znovu minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3. Dobre. Čiže tu nám bude 1 lomeno minus 3, lebo za to x sme dosadili tú minus 3. To isté urobíme s minus 2, s minus 1. Takže tu bude 1 lomeno minus 2. To bude 1 lomeno minus 1, 1 lomeno 0 a svieti červený majačik. 1 lomeno 0 nemôžeme spraviť. 0 deliť nemôžeme a ideme ďalej. Proste preskočíme ten bod. Neriešime to ďalej nejak veľmi výrazne. Prečo sa nedá deliť 0, to sa dá nájsť. Dá sa to odvodiť veľmi jednoducho, ale to nie je dnešná téma. Ďalší prípad 1, 1 lomeno 1. Prípad 2, 1 lomeno 2. Prípad 3, 1 lomeno 3. Dobre. A skúsme hneď spraviť aj 1 lomeno x na tretiu. 1 lomeno x na tretiu je 1 lomeno x je minus 3. Takže tam bude minus 3 a to celé na tretiu. 3 na tretiu je 27. A trikrát, keď vynásobíme medzi sebou mínusko, tak dostaneme hodnotu mínus. Hej. Čiže budeme mať mínus 27. Takže ja toto takto odmažem a dám tam mínus 27. 1 lomeno mínus 2 na tretiu je 1 lomeno mínus 8. 1 lomeno mínus 1 na tretiu je 1 lomeno mínus 1. 1 lomeno 0 na tretiu je 1 lomeno 0. A znova svieti červený majačik. To nemôžeme spraviť. Pre prípad 1, 1 lomeno 1, pre prípad 2, 1 lomeno 8, pre prípad 3, 1 lomeno 27. No, poďme teraz vytvoriť graf na základe tohto, čo sme vyskúmali. Toto je x-ová os, y-ová. Dám trošku jednotky ďalej od seba, takže jednu jednotku dáme sem, povedzme. Druhú jednotku dáme sem. Tuto bude minus 1. Tuto bude minus 1. No. Takže ešte si dajme prípady 2, 3, minus 2, minus 3, 2, 3, minus 2, minus 3. Dobre. Ešte nám chýba 0.
Takže v minus trojke bude prvá funkcia minus 1 tretina. Takže v minus trojke, to je tu, a minus 1 tretina bude asi niekde tu. Tu je minus 1 tretina. Takže musíme si naniesť čiaru, kde bude ten bod. To je taká pomocná čiara, tá prerušovaná. Nie je tam potrebná, ak to dokážeme vidieť aj bez toho. V prípade minus 2 budeme mať minus 1 polovicu. Minus 1 polovica je tu. Prípad minus 2 je tu. Takže tento bod. Dobre. V prípade minus 1 budeme mať minus 1. Takže to bude tu. Dobre. V prípade 0 nevieme. Takže v prípade 0 musíme urobiť takú vec, že urobíme prerušovanú čiaru. Takže tá čiara znamená, že ten bod tam nepatrí. To, môžeme to nazvať aj, že tam bude prázdna množina. Dobre, v oboch prípadoch. Nič tam nebude. Dobre, poďme na prípad 1. Prípad 1 má 1, hodnotu 1. Takže to je tu. Prípad 2 má 1 polovicu. 1 polovica je tu, takže keď si ju vyniesieme, to bude tu. A prípad 3 je 1 tretina. 1 tretina je niekde tu. Takže znova, keď si to vyniesieme pomocou čiar pomocných, tak to bude tu. No a keby sme pokračovali ďalej a keby sme zobrali, povedzme, prípad 0,5, tak 1 deleno 0,5, 1 lomeno 0,5 rovná sa 2. Čiže v prípade 0,5 by to bola hodnota 2. Podľa tejto symetrie, ktorá tu očividne platí, že minus 1 tretina plus 1 tretina, minus 1 polovica plus 1 polovica, minus 1 plus 1, ak v prípade 0,5 je dvojka, tak v prípade minus 0,5 to bude minus dvojka. Takže v prípade minus 0,5 to bude minus dvojka tu. Tak. No a keby sme pokračovali ďalej takýmto postupným analyzovaním, prišli by sme na to, že graf tej funkcie vyzerá takto. To je tá pravá časť, alebo tá kladná časť osy x, a tá záporná časť osy x by vyzerala takto. No, keď to tam napíšeme, tento graf je určený predpisom y rovná sa x na minus prvú, alebo 1 lomeno x. Tento graf sa nazýva hyperbola a je grafom nepriamej úmernosti. O nepriamej úmernosti, respektíve lineárne lomenej funkcii, som rozprával aj v predchádzajúcich častiach o lineárne lomenej funkcii. OK, dobre. Čo tá druhá funkcia, 1 lomeno x na tretiu? Skúsme preskúmať, alebo skúsme ich zobraziť tie body do Sorensovej sústavy. Očividne v bode, alebo v prípade minus 1 a 1 budú úplne tie isté hodnoty. Takže v bode 1 a minus 1 máme tie isté hodnoty, čiže tie isté body. 0 tam tiež nepatrí, takže prerušovaná čiara platí aj pre túto funkciu. A v prípade 2, máme 1 osminu, to znamená oveľa menšiu časť ako polovicu. Hej. Čiže v prípade 2 máme 1 osminu, to je možno, že niekde tu. Nechcem tam robiť veľa čiar. Čiže v prípade 2 je tu. V prípade 3 je to dokonca 1,27, úplne ešte menšia časť. Ja to už môžem len tak od buka odhadnúť bajočko, lebo 1,27 tu nezobrazím a určite nie presne. Dobre. A čo v prípade 0,5? 0,5. V prípade 0,5 budeme mať 1 lomeno 0,5 na tretiu. To sa rovná
Skúsime to dať do kalkulačky na tretiu. Rovná sa 8. V prípade minus 0,5 to bude asi minus 8. Hej, keďže platí tá symetria zase tej nepárnej funkcie, keďže už teraz tušíme, že to bude nepárna funkcia, lebo má nepárny exponent, takže to znamienko sa musí otočiť. Takže v prípade 0,5 to bude rásť až do, niekde do osmičky, to bude niekde mimo súrenicovú sústavu, čo máme nakreslenú. Takže ja to skúsim teraz načrtnúť, ako to asi pôjde. Bude to smerovať do jednotky, tá pravá časť, a pôjde z vyšších pozícií. Hej? Keďže tá osmička je vyššia ako dvojka, pre prípad 0,5, tak bude vyššie. Pre každý tento bod bude vyššie, až do jednotky, tam budú rovnaké. A od jednotky potom začína klesať popod tú modrú krivku. Čo sa týka záporných hodnot, záporné hodnoty budú veľmi podobne na tom. V prípade minus 2 budeme mať minus 1 osminu, to znamená niekde tu. V prípade minus 3 minus 1 27 niekde tu. V prípade minus 0,5 to bude 8, to bude niekde mimo grafu. Takže z minus nekonečná, trošku lepšie. Z minus nekonečná pôjde ten graf cez tieto body ponad tú modrú krivku. Prechádza cez jednotku, kde majú rovnakú hodnotu a potom stúpa, ale respektíve klesá prudšie smerom, ako sa prípady približujú k nule. Hej. Dobre. Takže máme takéto grafy. Skúsme si to dať do GeoGebry a pozorovať, čo sa bude diať tam. Znova skrýme si tie zvyšné funkcie. Body ponechám. Hej, tie budú zaujímavé na taký záver. Takže dajme si prvá funkcia 1 lomeno x. Tak. Máme ju tu. Znova si ju dajme modrou. Tak ako ju kreslíme v papieri. No, bod A som nechtiac posunul. Tak. Dobre, takže takto vyzerá ten graf. Zodpoveda tomu, čo sme odhalili úvahami. Dobre, vytvorme si ešte graf 1 lomeno, to bolo x na tretiu. Takto. Dajme znova výraznejšiu fialovú. Tak. A keď sa pozrieme, naozaj, v zápornej časti osy x ten graf ide bližšie k tej osi x, potom prechádza cez bod B, cez ten jednotkový alebo minus jednotkový bod, má hodnotu minus 1 v tom prípade, tak ako to, čo sme odhalili. A potom začína klesať, alebo začína, ona stále klesá prudšie, klesá prudšie. Asi áno, klesá prudšie, ale už popod tú modrú krivku. Na druhej strane rovnaký princíp platí aj pre klesanie v kladnej časti osy x. To znamená, prechádza cez bod 1,1, cez Ačko, a klesá veľmi prudko. Má väčšie hodnoty medzi 0 a 1. Ten fialový graf je vyššie ako ten modrý, a od tej jednotky je už fialový nižšie ako ten modrý. Hej. Čiže on klesá prúčie, má prúčie klesanie. Dobre. Tak teraz vyvoďme z toho závery, čo sa týka vlastností.